Jeleň pri jazierku. Štátny jeleň si prišiel uasiť smäd k lesnému jazierku. Keď sa dosýta napil, zaladil sa na svoj obraz v vode. Jeho veľké košaté parohy vyzerali prekrásne. Naozaj mám rozkošné parohy, povedal si jeleň pyšne. Spôsobia veľmi znešenie. Keď sa obrátil, uvidel vo vode aj svoje nohy. Na tie však už nebol až taký pyšný. Škoda, že nemám také silné nohy ako parohy, povedal si smutne. Veru tak. Nohy mám slabé a tenké, mal by som si ich dajak vylepšiť. Zatiaľ, čo sa jeleň zdržiaval pri jazierku, prikladal sa k nemu lev a chystal sa na ňo skočiť. No jeleň mu ušiel. Pred sebou mal voľnú čistinku a nohy mu veru dobre slúžili. Čo skoro bol ďaleko pred levom a behol do lesa. No tu sa mu nešťastné parohy zaplietli do konárov a on sa nemohol pohnúť. O chvíľu ho lev dobehol. Aký som len bol hlúpy, zvolal jeleň, keď na ňo lev vyskočil. Nohami, čo mi tak dobre slúžili, som pohrdal, kým parohy, na ktoré som bol taký pyšný, ma zradili. Poučenie. To, čo má pre vás najväčšiu cenu, si zvyčajne ceníte najmenej. Pes a kúsok mäsa. Pes našiel veľký kus mäsa a niesol ho v zuboch, že si ho niekde v pokoji zje. Prišiel k potoku, ponad ktorý viedla lávka a pustil sa po nej na druhú stranu. Uprostred zastal a pozrel sa dolu. Z vodnej hladiny naň hľadel jeho vlastný odraz. Pes si neuvedomil, že vidí seba. Myslel si, pozerá na iného psa s kúsiskom mäsa v písku. Jeho mäso je väčšie ako moje, pomyslel si závislivo. Vytrhnem mu ho a ujdem. A tak otvoril papulu a pustil svoje mäso. Mäso člúplo do potoka a kleslo ku dnu. A psovi z toho nič. Poučenie. Uspokoj sa s tým, čo máš. Hviezdára nezaujímalo na svete nič, len hviezdy. Každý večer chodieval von a skúmal oblohu. Raz si ako zvyčajne vykračoval, hlavu vyvrátenú do oblohy a oči upreté na hviezdy. Nezbadal, že v ceste mu stojí hlboká studňa. Potkol sa a spadol do nej. Pomoc! Kričal. Pomôžte mi niekto! Sedel na dne studne, celý premočený a volal o pomoc. Okolo idúci začul jeho krik a pozrel sa do studne. Pomôž mi, prosím! Odlikal hvezdár. Tak uprene som hľadel na hviezdy, že som nezbadal studňu. To je tvoja chyba, povedal okolo idúci. Máš pozerať, kadeľ ideš. Poučenie. Neoplatí sa upriamovať myseľ iba na vysoké ciele a nevšímať si, čo sa robí okolo nás. Jupiter a opica. Medzi zvieratami zavládlo veľké vzrušenie. Boh Jupiter sa rozhodol odmeniť živočícha, čo má najkrajšie mláďa. Poschádzali sa zvieratá zo všetkých strán, prišli z vrchlov aj z údolí, zo stepí aj z riek. Všetky so sebou priviedli svoje mláďatá. Ozvali sa z fanfáry a z nebies dostúpil medzi zvieratá Jupiter. Chodil pomedzi ne a pozorne si obzeral každé mláďa, aby mohol vyniesť rozhodnutie. Bola tam aj opica a pristískala si k prsiam svoje mláďa. Jupiter pri nej zastal a keď mu oči padli na mláďatko, s tupým nožtekom a holou hlávkou rozosmiel sa. Čo tu, pre Boha, robíš? Zahučal. Nemáš najmenšiu nádej zvíťaziť. V živote som nevidel čudnejšie stvorenie. Veľký boh kráčal ďalej. Opica si k sebe ďalej pristískla svoje mláďa. Nie je to jedno, čo si Jupiter alebo hoci kto iný myslí, zavšepkala. Pre mňa si ty najkrajšie dieťatko na svete. Poučenie. Ten, koho máme radi, je v našich očiach vždy najkrajší na svete. Krab a jeho mať. Krab šiel so svojou matkou na dne mora. Matka bola na svojho syna veľmi pyšná. Ústavočne sa ho nabádala, aby bol lepší. Raz ráno si všimla, že jej mladý krab beží po morskom dne bokom, tak ako všetky ryby. Bola by som rada, keby si chodil rovno, povedala mu. Vyzeral by to krajšie. Budem, mama, ak mi ukážeš ako,
odvetil jej syn. Mamka, Krapka, to skúsila, no zistila, že inak ako bokom chodiť nevie. Ponaučenie. Nemali by sme kritizovať ľudí za to, čo nemôžu.